Áno. Fajn. Aj tak by som sa na vašej farme nikdy necítila ako doma. Šľahá ostrý dážď, z neba čierňava padá. Zdá sa, že náš svet stratil od slnka kľúč. Ako ďalej ísť, keď je deň samá zrada? Nevieš, či slnko dá ti lúč. Tak sa mi to zdá, že ten dážď konca nemá. Drsne hovorí s denným jasom sa lúč. Ako ďalej ísť, ustatá, premočená. Neviem, či slnko dá nám lúč. Čo ak ten dážď sa rúti, sťa draví vodopád. Čo ak ten výchor krutý tu bude stáť a viať. Možno stíchne hrom, príde obloha čistá. Možno, že tá tma navždy sa pominie. Ako ďalej ísť, ak si nie som tým istá? Vráti nám slnko lúč, áno či nie? Ach, malý lúč, daj znamenie. Vráti sa svetlo, tak áno či nie? Dúfam, že slnko lúč